Chlapci, toto je veľmi v podstate prestížny turnaj, pretože sú tu v podstate špičkové týmy v tých juniorských kategóriách z rôznych krajín. Veľakrát práve majstri tých jednotlivých štátov. Zatiaľ ste perfektné skóre, vyhrali ste s Talianmi, vyhrali ste s maďarskými hráčmi. Teraz vás čaká akože náročný super. Gruzinci, čo z toho celkovo si budete brať ako nejaká motivácia do ďalšej vašej kariéry? No tak určite to veľká skúsenosť hrať s takýmito týmy a hlavne je to dosť tiež veľká skúsenosť hrať proti európskym týmom, čiže určite sú to nejaké skúsenosti do budúcna. Jardo, nebehá tu tvoja milovajúca faninka nahoru? Nebehá. Prosím ťa, ako to ty riešiš z pohľadu nejakých garambolov alebo nehôd? Zatiaľ sa ti darí držať čistý štít? Tak dúfam, že aj dneska sa podarí udržať. Áno, zatiaľ všetko dobre, bojuješ ako lev, dúfam. Áno, samozrejme. Zigmane, ty si dal včera veľmi dôležité troječky vo vašom víťaznom zápase. Akú taktiku budete možno voliť proti Gruzincom, čo sú veľmi v podstate fyzicky nadúpaní a taký ten možno tvrdý súper? Asi nie je zrovna vyhľadávať tie fyzické súboje, lebo sa možno zraniť, ale zase netreba sa toho ani báť, treba ísť do nich a sú to tiež len ľudia a môžem za niečo lepšie, technickejší. Basketbalov atom a to, že sú väčší, to nič neznamená v basketbale, tak ideme vyhrať. Počuli ste to v basketbale, keď niekto väčší, to zatiaľ nič neznamená. Super chlapci, držíme palce. Z pohľadu teba ako rozohrávača, alebo teda point guarda, v tom porovnaní tej konkurencie, kde vidíš možno rozdiely medzi tebou ako jedným z top slovenských rozohrávačov a medzi chalami či už Talianska, z Polska, Gruzínska, Maďarska? Určite sú agresívnejšie ako na Slovensku. Ale nejaký extrémny rozdiel v tom nevidím. Plus, minus, sme vyrovnaní si myslím. Je tam nejaký velikánsky rozdiel. Hlavne hráte doma, takže máte za sebou fanúšikov. Ale počul som, že sem prídu autobusy dokonca aj rôznych dôchodcovských združení a aj z jasličiek prídu pozbudzovať, takže dúfam, že si na hecov. No určite, ďakujem. Super môj, čo najlepší zápas, veš tak.